Ahojte, dnes vám predstavím klasický štvorizbový byt, ktorý sa nachádza na sídlisku Solinky v Žiline. Byt sa nachádza na vyvýšenom prízemí, je priestranný s rozlohou 85 m². Poďte sa spolu so mnou naň pozrieť. Aktuálne sa predáva v pôvodnom stave, čo umožňuje budúcim majiteľom prerábku podľa vlastných predstav. Nachádzame sa v priestrannej chodbe, ktorá ponúka dostatok miesta na vstávané skrine. Pre lepšiu predstavivosť som si pre vás pripravila vizualizáciu. Pri vstupe sa nachádza obývačka, oproti nej sú dve takmer totožné izby s orientáciou do vnútrobloku. Aktuálne majiteľ začal s prvými prerábkami bytu, budú menené rozvody, nové podlahy, omietky a okná v izbách, ktoré sú orientované do vnútrobloku. K bytu prislúcha pivničná kopka a spoločná garáž pri vchode, ktorá je vhodná na uskladnenie bicyklov. Kuchyňa je samostatná s orientáciou do vnútrobloku a výstupom na balkón. Ďalej sa na chodbe nachádza samostatné WC a kúpeľňa, ktoré sú murované. Za klenbou v súkromí nájdeme poslednú priestrannú izbu, ktorá bola využívaná ako spálňa. A čo lokalita? Tá je skvelá, pretože všetko, čo potrebujete, máte doslova na dosah ruky. Školy, škôlky, ihriska a nákupné centrum. A ak máte radi prírodu alebo máte psa, tak lesopark je doslova za rohom. Neváhajte ma kontaktovať a dohodneme si spolu obhliadku.